Idete teraz, chcete ísť niekto dopredu, či ako? Vpredu by mali byť dva rovnakí. No však ale obaja môžete ísť dopredu, vieš? Pri ďalšie sa vymeníme, keď tak. No však preto sa pýtam, či nechcete ísť. Tak máme viacero kôl a máme tu kameru stále, vieš, čiže môžeme sa natočiť toto a potom to. Poďte! Kam máš? Sem? Dobre. Hop. Sem môžeme dať obidve nohy? Máme na to obidve. Ale že si nejakú na rozjazdenie, alebo už môžeme začať také adrenalinovejšie veci robiť? Jasné. Práve vpredu to je najbezpečnejšie. Nie. Ale nie. Všade to je také isté nebezpečné. Najbezpečné. Wow! Zaberte, dopredu. Dopredu. Otočme sa, nie? Nechceme sa otočiť? Naberáme vodu! Poďme dozadu! Poď! Pridaj! Poď! Vody tu máme, ale... Všechno bolo na taký postupovník. Jasné, to bola účel. Nie, no čo by sme neboli? No a teraz poďme tu na hore, hej, a cez tú prvú pomovne, čo je, tak cez tú poďme na druhú stranu. Len musíme sa rozbehnúť trošku. Poď, pridaj, poď! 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 A teraz ešte raz? Jasné, teraz už poďme. Ešte raz, poď! Ale počkajte, kým prejdú títo, hej, títo dvaja. Pozor na tú zelenú bránku. Poď! Poď! Zaber! Hop! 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 Ušiel náš prievodca! Nejdeš Enika roznosa? Hej, dobre. Hej. Ale ideme sa s niekým. Nevadí. Nie, poď! Vyskoč, vyskoč! Ale môžeme ísť bez neho? Kde šiel? Nám chýba šofér! My nemáme šoféra! Môžeme ísť? Hej, však vám povedal, že chodte. Míška, No a tak to prejdeme. povedal, že máme ísť. Počkaj, ja idem po Mišku. Poď Miška!
Stiahni druhú ruku. Nohy, no, koleno daj hore. Koleno, dobre. Drž sa stále, lebo tam sa to šmíka. Ja mám rozbitý nos asi. Hej, máš, no. Nevadí, poďme. Ome! Poďme! Straty povolené! Prečo? Ale však nie. Tak dobre, tak Poď sa dopredu. Prečo? A kde chceš sedieť? Tak ja pôjdem dopredu. no, poďte. Už je tu. No, to bolo super. To nemalo chybu toto. Poďte niekto do Peťka, Ja nechcem. tak tá tvoj stredný tam. Ja, Miške, už to padlo. To vie komu ušlo. Ideme ešte raz? No, Jasné! ale jasné. Poď. Dobre, a teraz dopredu zaberte, hej. Zaber! Oj, ideme! Hop! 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 Držte sa! Paráda! Dobre, Hop! Zase? ešte raz hore. Nie, poďme už iba takto vyjazd, hej, odtiaľ to, nepôjdeme už hore úplne. Hop! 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 Kameň. Oh. Oh. Yeah. To je to. Oh. Padluj dozadu! Dozadu, hej, poďte dozadu. A trošku mi to poznajte. Hopkaj! Pozor, názor prejašia na tú stranu. Čo na to robíš? Dobre, dobre je to. A ideme tam troška, tak to spravím. Pôjdeme už nižšie. Nechám to na ďalšie jazdy. Zaber! Poď! Hej, dopredu zaberáme. Dopredu! Zaberte. Hop! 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 Woo! Drž sa! Hej! Hop! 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 Woo! Zaber! Zaberte teraz silno, hej. Okej.
Poď, zaber, hop. Tam je na kamenice, hej, trošku, takže musíte odraziť od brehu. Tak mierne. Jak ťa odrasem? Otočne. Dobre, môžeme ísť. Ale Braňo, Prepač. Tako? môžeš ty vyšliť niekoho, no? Hej, len niekedy zanecháš padlo trochu zadu a si ho nezoberieš, vieš, ak teraz. Jo, nechala. Dobre, super. Bereš?